Dobrý deň, moje meno je Samstar a dneska vás vítam pri ďalšom let's play z Minecraftu. Ako tu môžete vidieť, práve tu natáčam let's play. Teda tento let's play bude trošku, tak by som povedal, o záhradkárce, ako keby si tu budem robiť novú záhradku. A dneska tu ani dneska, bohužiaľ, tu nie je so mnou Trimix. Ale ešte by som chcel v tom spomenúť, v tomto videu zákazu si tu budem veľa čo nastavať. Že za chvíľku dosiahnem 10 odoberateľov, ja viem, že to je dosť málo. Ale že ak dosiahnem 10 odoberateľov, tak sa vás ešte teraz na rovinu pýtam. Vy napíšte do komentárov, že čo by ste chceli. Buď nejaký parkourový špeciál z Minecraftu, ako v Minecrafte, alebo nejaký špeciálny vlog s nejakým špeciálnym hosťom, Trimix alebo niekto iný. Takže môžeme začať natáčať. A som si tu pripravil trošku taký pozemok na záhradku. Sice toto video bude krátke, ale budeme tu robiť aj možno aj iné veci. Možno si tu zasadíme aj nejaké rastliny. Pôjdeme sa pozrieť dneska do dediny a možno aj inakšie stihneme. A o tomto bude celý let's play. Takže môžeme začať. Takže ako prvé si tu spravíme takto. Tu spravíme z kameňa. Také ohraničenie. Dúfam, že ich mám presne. Lebo ja som si už robil záhradku na let's play, akože na natáčanie. Len sa mi zrušil server, potom natáčanie. A veľa chybičiek sa mi spravilo. Takže ešte mi ostalo. Dobre. Ešte mi ostalo. No ale tohto tu máme málo. Dobre, takže tuto si spravíme takto ohraničenie. Ale asi mám toho málo. Áno, mám málo. A budem toho musieť spraviť viac. Pozriem sa, že koľko. Ešte 3. A nechaj dopredu. Dobre, takže ešte 1. Dobre, spravíme koľko spravíme. Ešte spravíme to ohraničenie, potom si spravíme do toho vrátka. A potom si asi zasadíme nejakú rastlinu a mohli by sme si ukončiť let's play. Takže to je asi všetko, čo tu chcem spomenúť. Jau. Aj. Dobre toto. No a ťažíme drevo. Takže by som chcel upozorniť v tomto videu, že na budúce chcem spraviť voľačo s Trimixom, pokiaľ sa bude dať nejaký ten let's play Minecraftu na budúce. A neviem, či sa nám to na budúce podarí. Takže asi tak. Dobre. Takže máme. Takže by sme mohli zhoriať. To by nám už mohlo asi postačiť tých 8 driev na tie vratá a tie ostatné veci. Takže ideme hore. Či by som chcel veľké veci vystrihnúť do toho videu, pretože som tu ich tu nechcel mať. No a keď sa pozrieme do Trimixovho domu, chcem pripomenúť, že sa tam pôjdeme pozrieť, že čo tam má nové, aj keď nič. Nehrali tu vôbec tam nič. Dobre. Dáme. Dva. Máme ich 6. A nevieme, ako nám to postačí. A podľa toho uvidíme. Trošku cierna to nevadí. Ešte jedno by sa nám hodilo vyrobiť. Dobre, toto. Dobre, tak spravíme ešte. Dobre. Takže môžeme ísť už tuto. Dobre. Takže by sme to mohli mať, je hotové. Len
Čo by som tu potreboval ešte spraviť, len asi tu zavrieť na izbe dvere. Pretože potrebujem to trošku ticho na chvíľku. Ospravedlňujem sa. Dobre, môžem sa potiť do let's playu. Takže ideme sem dovnútra, spravíme si tie vrátka. OK. Ostalo nám 10 driev a to možno čo využijeme. Neviem. Dobre. Zatiaľ si to zavrieme. No a čo by som si chcel začať spraviť, je, že by som si chcel spraviť... Ešte pozriem, či nemám náhodou to na okupovanie. Možno dám aj dneska semiečka. Pôjdem pozrieť do dediny. Mohli by sme si ukočiť tam naspäť. Nemáme. Sorry. Nevadí, tak aspoň záhradku máme. Počkaj. Nemáme. OK, takže my pôjdeme asi hore. Toto bude taký kratší let's play. Ešte by som si chcel dokončiť hore tamto dielo, čo tu mám, nedorobené v minulom dieli, čo som chcel dorábať. Dobre, takže si to tu dorobíme. Trochu tu minieme bloky. OK, venujeme všetky bloky, čo máme. Teraz pôjdeme dole. V pivnici nemáme nič. Ideme pozrieť ten Mixov dom. A ešte by som chcel jednu vec, že pozrieme do dediny, až keď bude 2 ráno, mohli by sme končiť let's play, toto bude taký kratší let's play. To už nechcem robiť veľmi dlhé let's play, ale tak, keď to niekedy s tým som tak spraviť také dlhšie, také zaujímavejšie. No, čo tu má? Dobre, to nič. Keď už ide ten večer, tak sa vyspím. No, chce sa mi ísť domov, no dobre. A to je ako keby som strážil. OK, takže ideme. Ideme pozrieť dedinu a poďme ukončiť, teda ukradneme semiačka. Ukradneme semiačka, na budúcom dieli budeme zasadzovať. OK? Dohodneme sa. Alebo si čo porobíme na budúcom dieli. Alebo tam ukončím let's play v tej osade, ešte neviem. Neviem, ako sa to bude vyvíjať, ale to bude taký kratší let's play, lebo nechcem robiť moc dlhý, aby nebol veľmi zaujímavý. Pokým ešte pôjdem do tej dediny, tak bude dosť dlhý let's play. Ešte čo by sa to podotknúť? Čo by som chcel podotknúť, že sa mi zdá, čo som hovorila v minulom dieli, že sa mi zdá, že keď idete do dediny na viacej tých, no tak by sa vám mali respawnúť tie veci. OK, takže nič moc. OK, ukradneme im. To sú neviem čo za semečka. OK. Debilne to sadí. Neviem, to kradnem a oni to sadia. Máme tu sú neviem aké rastliny. OK, ukradli sme ich aspoň 5, aspoň bola čo nech máme. Čo by som chcel ešte podotknúť? Že ak možno viete, že v tých starších verziách z ovečky bolo mäso, ale teraz už väčšinou nebýva to mäso. Ale že v tých nových častiach to už chcú zrušiť to mäso z ovečiek. Pretože je to veľmi divné. Že nie je to divné, že zabijete ovečku a nemáte z nej mäso. Ale že tak, na čo vám budú 2 veci? Či koľko? Ale neviem, na čo vám bude vlna a mäso, keď zatiaľ nemáte iné tie veci.
proste ja sa v takýchto veľmi veciach úplne Minecraftových toho mám. Môj Angu, čo sa o to stará, sa o nich nestarám, pretože nemám sa o čo s nimi starať. Tuc. Dobre. By sme mohli už byť hore, pretože by som nechcem ukončiť let's play, len by som chcel, že už nech idem hore, lebo komu by sa chcelo čakať. Ideme hore, dobre, ideme hore. Poviem vám pravdu, je večer 8 hodín a mne sa nechce natáčať let's play. Poviem vám pravdu, mne sa nechce nič natáčať, ani nič, skôr by som si to radšej zahral, ako natáčal. No dobre, takže ešte čo si spravíme hore nejaký interiér tam, aby sme tam čo mali možno. Pozriem sa dole a podľa toho. Hore by som si chcel spraviť tuto, si spravím tak keby mreže tuto. OK, takže to je preto, aby sa to dalo dýchať, lebo aby sa to dalo akože dýchať, akože. No a takže už by sme asi mohli ukončiť let's play. Toto je taký kratulinky let's play a ideme do našej záhradky ukončiť let's play. To budem vždycky asi ukončovať tento let's play v záhradke mojej milovanej. Budem robiť aj dlhšie let's play, len dneska na let's play ma narýchlo nič nenapadlo. Nič nenapadlo, tak som natočil toto aspoň. Aspoň nech vám nejaké dáme setting. Takže OK, diváci, ďakujem za zhľadnutie tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo, nezabudnite dať like, odber, popri tom koment, alebo tým, čo sa video nepáčilo, tak mi môžete dať aj dislike, mi to nevadí, ale dúfam, že budú viacej tých lajkov ako tých dislikeov. Takže dovidenia, čaute a majte sa, čaute.